Slovikov z ruského týmu Itera Kaťuša. Líder po dnešnej etape dlhej 180 km čierneho váhu cez Čertovicu, Poltár, Lučenec až sem do Veľkého Krtíša. Nikita Novikov, Itera Kaťuša! Ty si aj dneska učosil, či sa len vodila slúkov. Vedúcim pretekárom vodovacej súťaže po dnešnej 5. etape Miguel Angel Rubiano Chávez z týmu Dirceloen Antenucci Nipo, bielý dres s modrými bodkami s logom spoločnosti Technogym odovzdá Manlio Lilley, riaditeľ spoločnosti Technogym, partner medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska. Rubiano Chávez Miguel Angel Dirceloen Antenucci Nipo. Rubiano Chávez známy na slovenských cestách, pretože pred dvomi rokmi jak zvíťazil v jednotlivých etapách, tak obriekal aj žltý dres lídra. Rubiano Chávez, Miguel Angel! Najlepší pretekár vodovacej súťaži, bielý dres, modrý vodkami s logom spoločnosti Technogym, partnera slovenských elektrární člena skupiny NL a